Ahojte, vítam vás v našom podcaste Etiketa pre teba. Dnešná téma je etiketa dôležitá. L'éthique, bonjour. Etiketa bola už v praveku. Áno, ale vtedy ľudia boli viac poslušní ako teraz. Sama si odpovedala, že etiketa nie je určite iba pre bohatých. Etiketa je... Kto prvý vchádza, kto vychádza, kto ide po schodoch. To je celý svet. Dôležité je... Kakať. Ahojte, vítam vás v našom podcaste Etiketa pre teba. Dnešná téma je taká rozsiahlejšia a otázka znie, je etiketa dôležitá alebo je to iba archaizmus? Ty si čo myslíš, Glenda? Ja si myslím, že samozrejme, že archaizmus není, že etiketa žije s nami akože každý deň. Ako si mi povedala neviem koľkokrát, že etiketa je lifestyle, je štýl, ako žiješ, akože každý deň, čo robíš, ako sa správaš, ako sa obliekáš. Tak, samozrejme, že archaizmus není. Vieš, prečo sa ťa pýtam? Lebo veľa ľudí, keďže chodím a robím kurzy etikety, biznis etikety a komunikácie, spoločenskej etikety, tak veľa ľudí, dávam presne túto otázku, mi odpovie, ale dneska etiketa nie je potrebná, pretože dneska je všetko free a ja chcem byť free, ja sa chcem obliekať inak, ja sa chcem správať inak, ale vlastne etiketa, čo je etiketa? Vieš, čo je etiketa? Čo je etiketa? Keby si vedela povedať definíciu. No. Je to vlastne súbor pravidiel, nejakých spoločenských pravidiel, ktorými sa riadíme všade okolo nás. A vieš, kedy sa stretneme prvýkrát s etiketou? Alebo s nejakými pravidlami? Kde? Kedy? Ako? Keď sa... Áno, a je to také možno aj úsmevné, že si to neuvedomujeme úplne, ale prvýkrát sa s etiketou stretneme a s pravidlami etikety, keď sa narodíme a prídeme domov. Pretože prídeme vlastne už do nejakej rodiny, kde sú pravidlá zabehnuté a my sa im prispôsobujeme, aby sme mohli fungovať. To dieťa sa musí tým pravidlám prispôsobiť. A tak je to všade aj v spoločnosti. Keď chceme zapadnúť do spoločnosti, musíme tie pravidlá ovládať, alebo mali by sme ich ovládať. Ja som počula neviem koľkokrát, že etiketa je iba pre bohatí ľudia, alebo ľudia, čo sú neviem, všelijaké a tak. Je to pravda? No, ja ti dám protiotázku a povedz mi jednu vec. Čo? Keď ovládaš pravidlá, zväzuje ťa to, alebo ťa to oslobodzuje? Prvá vec, čo je oslovecuje. Čo to Cítiš znamená? sa istejšia? A dobre, dám ďalšie prirovnanie. Dobre. Šoféruješ, máš auto. Áno, mám. Áno. A poznáš pravidlá cestnej premávky? Áno, samozrejme. A šoferuje sa ti ľahšie? Jasné, samozrejme, že áno. A potom tiež, keď poznám tie pravidlá etikety, že ty ma ukáže, akože vieš to, akože pravidelné. No a samozrejme, že sa cítim istá, sa cítim sebavedomá a potom akože look at me, tak to dobre sa viem správať, jasné. Áno, pravidlá, a teraz odpoviem na tú otázku, ktorú si dala. Pravidlá nie sú iba pre bohatých, pravidlá sú všade okolo nás. Glenda, chodíš do reštaurácie? Chodím. Nemám rád variť. Mám rád variť, ale nemám čas. Sú tam nejaké pravidlá. Áno, o tých si takisto povieme neskôr. Chodíš do divadla? Chodím do divadla. Chodíš do kina? Chodím do kina. Chodíš na ples? Na ples? Áno, áno. No vidíš to. A sú tam všade pravidlá spoločenského správania, ktoré by si mala ovládať? Jasné. No a teraz aj dress code, že? Samozrejme. A teraz si odpovieš sama. Je to iba pre bohatých? Nie, to je pre každý. No tak vidíš to. Deti chodia, majú stužkové, majú školské plesy. Už aj pre mladých ľudí učia sa spoločenskému správaniu. Takisto aj, keď sme už pri tých deťoch v škole majú nejaké pravidlá spoločenského správania, sú nejaká spoločnosť. Takže sama si odpovedala, že etiketa nie je určite iba pre bohatých. No, a to isté si mi teraz vysvetlila, že etiketa není iba poháre, aj príbory. To je celý svet. Všetko. A ty si veľmi dobre na začiatku povedala, je to životný štýl. Ako funguješ, tak ako keď máš móda.
zastavme sa jednou vetou pri móde. Móda je nejaká, stále sa vyvíja. Áno. Stále sa niekde posúva. Ale móda sa mení. Ale ty, keď máš svoj štýl, áno, tak aj s tou módou vieš úplne inak zaobchádzať. Lebo to, čo je moderné a slúši niekomu inému, nemusí slúšať nám. Jasné. A napríklad, čo všetko... Ja si myslím, že tento podcast bude dôležité pre veľa ľudí, lebo veľakrát ľudia nemajú ani nerozumiejú, ako sa musia správať, aj obliekať a to všetko. A myslím, že to je, lebo nemajú taká informácia. Tak. Ale na začiatku, čo sme hovorili, je to archaizmus, nie je to pre nás, je to free, tak poďme si to rozobrať. Dobre. Etiketa má také tie základné piliere, ktoré sa nemenia. A je to slušnosť, zdvorilosť, empatia, takt. To je úcta k ľuďom. A to je stabilné, to sa nemení. Ale samozrejme, tak ako sa doba naša vyvíja, tak dneska lietame do vesmíru. V minulosti pred 150 rokmi, 150 pred XX storočiami sa nelietalo. Hej? Jasné. Takže... Koľko rokov existuje etiketa, Majko? Etiketa bola už v praveku. Už aj tam boli pravidlá, keď boli lovci a vlastne vodca tej nejakej skupiny, tak mal viac privilégií, by som to nazvala, než tí obyčajní. Že prvý dostal mäso, sedel na lepšom mieste pri tom ohni a podobne. Takže tá etiketa v praveku sa vyvíjala a postupovala ďalej. A najväčší rozmach zaznamenala, lebo Francúzsko a Anglicko sú kolískou etikety a spoločenského správania a najviac sa vo Francúzsku rozvíjala etiketa. Boli položené také základy, trebárs aj vidlička. Začalo sa, keď bola iba dvojzuba, ale začalo sa aj s vidličkou za vlády Ludovita XIV. Král Slnko. Zbožňovali ho všetci. A on udával trendy etikety. Wow. No ja si myslím, že to pre ľudí. Áno, ale vtedy ľudia boli viac poslušní ako teraz. A Glenda, povedz mi teraz jednu vec. Čo v tebe evokuje názov etiketa? Čo ťa napadne, keby si počula iba tak, že zamyslíš sa, čo to v tebe evokuje? Ja etiketa. Si myslím, že po slovensky, aj po španielsky, etiketa je toto, čo máme tu vzadu. Áno, alebo je to etiketa na fľaše. Na fľaške vína, alebo akéhokoľvek nápoja. A ja ti teraz poviem, prečo toto slovo sa zakorenilo a je teda názvom aj pre pravidlá spoločenského správania. A práve ako sme hovorili už o Ludovitom XIV, že bol teda takým tým podporovateľom spoločenského správania. Vo Versailles organizoval veľké návštevy a veľké proste zábavy pre svojich priateľov a chodili po tých záhradách. Bola si niekedy vo Versailles? Nebola som. Nádherné sú tie záhrady. Musíme tam doporučujem. Bola som a presne som si to premietla, ako to tam všetko fungovalo. No a mal záhradníka, ktorý udržoval a do dnešného dňa, presne keď som tam bola, som si to predstavovala, jak udržovaná je nádherne tá záhrada. Udržoval tú záhradu, aby bola čistá, aby boli krásne kvetiny a nebola zničená. Wow. No a veľa neposlušných hostí pošlapalo tam, kde nemalo a tento záhradník sa nahneval a podával tam také proste, zastrkoval také názvy, kde etikety, kde bolo, ako sa vlastne správať v tej záhrade. Takže z toho vzniklo a potom aj Ludovít XIV, keď organizoval tie večere rôzne, tak isto podľa významnosti si hostí dával cedulky, etikety, kto kde bude sedieť. Takže odvtedy sa traduje francúzsky etikét. L'étiquette, bonjour. No a niekedy si bola v nejakém miesto, že si cítila, že no, tak ja som tu
v mojom vodu. Akože, ja som tu veľmi akože istá, sa cítim dobre. Ako ryba vo vode. Áno, presne, to som chcela povedať. Lebo si poznáš tie pravidla a to všetko. Si bola niekedy? Áno, veľmi dlho. Ja som s mojim ex-manželom bola takmer 8 rokov v zahraničí ako manželka diplomata. A predtým, než som vycestovala, tak som musela absolvovať kurz diplomatického protokolu a samozrejme, že etiketa, spoločenské pravidlá sú súčasťou diplomatického protokolu. A poviem ti jednu vec, že s kamarátkami som veľmi mladá, priznám sa, keď som vycestovala a moje kamarátky, že Ježiš, že toľko pravidiel a nevadí ti to a ako a teraz všetko. A poviem ti, že veľmi som to ocenila, pretože keď som prišla na prvú recepciu, tak som bola vďačná, že ovládam tieto pravidlá, lebo sme iba dvaja prišli a dvaja odišli. 2 hodiny som tam stála sama v úvodzovkách, lebo samozrejme, že manžel mal svoje povinnosti a ja som sa mala zapojiť do toho procesu. A bolo to veľmi, veľmi prínosné, lebo som vedela, keď sme aj prišli predstavou, ako sa predstaviť komu. Small talk je dôležitý, aké témy povieš, aké nepoužiješ. Je to v podstate ten prvotný rozhovor, keď sa s niekým zoznámiš, trvá zhruba 10-15 minút a vlastne predstavíš sa, kto si, čo si, dozvieš sa niečo od toho zase človeka, s ktorým si sa zoznámil. A vieš, akí sú najlepší, keď sme pri tom small talku, hneď ti to poviem, možno, že veľmi, veľmi rýchlo informácií ti chcem dať, ale chcem ti to povedať, že dôležité je 80% počúvať a 20% hovoriť. Dobre. Lebo keď začneš o sebe, zoznámiš sa s niekým a 15 minút mu rozprávaš o tom, aká si krásna, úžasná, čo si všetko zažila, kde si bola, ako si bola, tak ten človek zrazu si povie, pre Boha živého, toto je veľmi zlá spoločnička. A potom znova robíš dobrý prvý dojem. Presne tak. Opäť sme pri tejto našej téme, ktorú už naši poslucháči samozrejme mali možnosť vidieť alebo počuť. Takže presne. A vidíš to, Glenda, sama si to teraz povedala, ako sa to všetko jedno s druhým prelína. Takže je to dôležité ovládať vlastne aj ten prvý dojem, ale aj tie pravidlá, ako sa správať, ako sa predstaviť. Stretnem sa s niekým, predstavím sa, to už sme takisto hovorili, pozerám do očí. Keď to nevieš, necítiš sa veľmi komfortne. Jasné. Hlavne aj pri stolovaní. To si povieme aj hlavne v ďalšej téme, ale pri stolovaní, pokiaľ ty nevieš, neovládaš pravidlá, tak sa necítiš dobre, lebo stále sleduješ všetkých dookola, čo robí, ako robí. A presne, aj tá etiketa nie je, tie pravidlá nie sú len o tom stolovaní, ale je to small talk. Alebo keď sa stretneš s niekoho veľmi zaujímavé, ako vtedy Prince Charles, teraz King. Povedz mi tie story. Áno, bolo to veľmi zaujímavé, pretože ešte vtedy žijúca kráľovna Elizabeta II, keď oslavovala narodeniny, aj v rôznych, my sme žili v Nemecku, organizovali sa v západnom Berlíne, organizovali sa vlastne recepcie na jej počesť. A vždy sa tam zúčastnil nejaký člen kráľovskej rodiny. Boli tam rôzni členovia, bola tam jej sestra, ale ja mám teda zážitok s princom Charlesom, dneska pánom kráľom. A vtedy presne to bolo, že ty nemôžeš ísť za ním a prvá mu podávať ruku a vrhať sa na ňo. Musíš vyčkať toho momentu, až príde k tebe a vlastne podá ti on prvý tú ruku. Jasné. A prebehne nejaký small talk, how are you and so. Práve ako to funguje, Maria? To je, keď je ako sa to povie? The most important. Najvýznamnejšia. Áno, ty dá ruku prvé, že? Áno. Vždy aj teda žena je najvýznamnejšia. Áno. To je ďalšia téma nášho ďalšej epizódy. Ale áno, vždy je žena
nie vždy, ale žena je najvýznamnejšia, to je pevný bod, ale potom aj tieto významné osobnosti, ako je král, prezident, ministri a tak ďalej. A presne vtedy musí podať muž žene prvý ruku. No a samozrejme, že princ jeho výsosť. Aj už keď rozprávame o ruku a končím. A sa boskáva, alebo iba sa... Iba sa naznačí. Aj, lebo to neviem predstaviť, že niekto akože... Ale prosím ťa. A to sú, áno. A to Stalo sa mi to, musím povedať. Áno, niekto je až taký, že ide a chcel by ťa poboskať až po rameno, ale iba sa naznačí. A to je, vidíš to, opäť stále sa točíme okolo tých pravidiel a to je tá etiketa všedného dňa. Áno. Kto prvý vchádza, kto vychádza, kto ide po schodoch. Že neustále máš situácie, kedy musíš tie pravidlá, alebo nemusíš ich Áno, ovládať. ale keď je dobre, keď už to vieš. Ale keby si ich neovládala, tak si nepokojná a nevieš, čo máš urobiť a urobíš veľmi veľa prešlapov. No, dobre. Tak Maria, zopakujeme to. Tie pravidla máme strašne veľa, ale tie, čo sú veľmi dôležité, musíme povedať, že prvý dojem, aj stolovanie, aj čo ešte? Predstavenie sa, podanie rúk. Presne tak. Veľa je toho, že? Veľa. Tak musíme spraviť tento kurz, že môžeme hľadať niekde stoje webpage, že niekde tam dolu tiež bude. A tak dneska téma bola veľmi zaujímavá. Znova, ako vždy, tá etiketa. Každý podcast sa cítim, že niečo nové sa naučím. Aj sa cítim taká sebavedomá, ako si mi povedala. Perfektné. Ale aj ty si ma niečo naučila. Čo som ti naučila? Keď pôjdem na Kubu, čo mám robiť, ako sa mám správať. Aj to je, Glenda, dôležité, lebo aj každá tá krajina, aj veľmi dobre, keď cestujeme, naučiť sa aj pravidlá v tých rôznych krajinách. Áno. Každý má nejaké pravidlá. Áno. Keď pôjdeme do arabských krajín, tak nemôže muž ísť chytať ženu, samozrejme. Takisto napríklad kráľovskú výsosť nemôžeš obchytávať, chytať ju, to je tiež zakázané, to je tiež fopa. No. Takže veľa je tých pravidiel a dalo by sa o nich toľko rozprávať, ale vidíš, ako sa obohacujeme jedna druhú. Jasné, samozrejme. Tak milí šiaci, chcela som povedať. A obohatili sme aj niekoho iného, myslíš? Áno, jasné, našich samozrejme. Našich divákov a poslucháčov. No. Takže, milí diváci a poslucháči, ak vám tento podcast niečo priniesol, ak ste sa niečo zaujímavé naučili, ako sa správať na Kube, keď prídete na návštevu. Kakať. Aj to patrí k pravidlám spoločenského správania na Kube, tak budeme veľmi radi. Píšte nám čo najviac komentárov, všetko, čo vás napadne, čo je pre vás zaujímavé, čo by ste sa viac chceli dozvedieť tu na podcast a verím, že aj naďalej nás budete sledovať. Etiketa pre teba. Etiketa pre teba.